Ahoj, tu je David Hanc a je čas na Alfa knižnicu. Dnes sa povenujem luxusnej knižke, ktorá naozaj stojí za to. Ako som spomínal, už som ju trikrát prečítal. Brian Tracy, Najprv zjedzte žabu. Samozrejme, ja by som len tykal, takže Najprv zjedz žabu. Ty. Je to 21 skvelých spôsobov, ako prestať odkladať veci, ktoré sú pre teba dôležité a stihnúť viac. 21 si povieš, preboha, to je vagón. A presne to je to. Ty, keď urobíš aspoň časť z týchto vecí, časť z týchto spôsobov, fint, ktoré naozaj v živote pomáhajú, ja ich praktizujem nie raz, nie dvakrát denne, už len kvôli tomu, aby sa môj život dokázal posunúť na vyšší stupeň, pretože viem, čo chcem. A chcem ti ukázať, že naozaj táto knižka a čítanie knižek stojí za to, preto keď čítam knižky, tak si vždy vyznačujem nejaké veci fixkami, aby som vedel sa k tomu vrátiť, oveľa rýchlejšie prečítať tú knižku, keď sa potrebujem. Čo som chcel? Ako sa to robí? Ako to robil Brian Tracy? Presne tak. Veľmi nápomocné. Z tých 21 pravidel som si vybral pár svojich, ktoré si myslím, že pomôžu najviac tebe. Myslím si, že budeš nadšený, keď vôbec začneš to čítať. Prvé a hlavné je, prestrite na stôl. Rozhodnite sa presne, čo chcete. Čo chceš? Chceš prečítať túto knižku, alebo ju nechceš? Pretože ak si ju kúpiš a položíš len tak do poličky, je úplne zbytočná tam, pretože budeš okolo nej chodiť a rozprávať si, Ježišmária, ešte ju musím čítať, nastavil som si, a nestíham život, ja by som tak chcel. Nie, je to presne pre tých konateľov, pre tých, ktorí naozaj budú makať, nie mysliteľov, ktorí budú len nad tým rozmýšľať, aké by to mohlo byť, čo by som ešte mohol urobiť a nie urobiť to. Čiže základ celej každej motivačnej knižky, urob to. Prvé luxusné pravidlo. Treba zvážiť samozrejme aj následky tvojich činností, ako robíš. Pretože život je plný, ty nestihaš urobiť všetko. Naozaj nestihneš urobiť všetky činnosti, ktoré si naplánuješ. Všetky tie knižky prečítať. Všetky tie o Panamské ostrovy navštíviť, ktoré si nastavil, že áno, tam bude geniálna dovolenka. Alebo vôbec stihnúť všetky tie papiere, ktoré sa ti skladajú na stole v rámci pracovných povinností. Bohužiaľ nestihaš. Takže nastaviť si cieľ a zvážiť následky tých úloh, ktoré neurobíš. To mi osobne dosť osvietilo, ma už len z toho dôvodu, že ja som nechápal ten dosah, nikdy som nerozmýšľal ďalej ako jednu činnosť. Vždy som rozmýšľal, urobím, vybavené. A nerozmýšľal som nad tými úlohami, ktoré neurobím, že aký majú dosah. A poviem ti úprimne, prokrastinácia je luxusné slovo a práve to je tá lenivosť, že šparáme sa v nose a v zadku a tvárime sa, že robíme. Robíme malinčku, mravenčiu prácu, ktorá nás absolútne nikam neposúva a odsúvame úlohy, ktoré sú mega dôležité a majú najväčší dopad, či už pozitívny alebo negatívny na náš život. Čiže keď odsúvaš úlohu, ktorá ťa má posunúť čo najviac v živote, čo ti urobí prekrásny, luxusný život, že budeš mať splnené svoje sny, a ty len stále odsúvaš a odsúvaš. Skús sa nad tým zamyslieť, koľko dôležitých úloh odsúvaš. Nie, nejde o upratovanie bytu alebo nejaké poslanie SMS-ky. Ale práve to, čo chceš v živote mať. To, čo chceš. To, čo spomínam stále v osobnostnom raste. Že mať a hlavne ceniť si ten čas. Lebo mať má ho každý 24 hodín denne. Ale ceniť si ten čas a konať len tie činnosti, ktoré naozaj za to stoja, ktoré ťa budú posúvať najviac. Nie, nestihneš všetko urobiť. Nikdy v živote. Ale vybrať si tú, ktorú chceš, ktorú naozaj si povieš, wow, toto je môj sen, toto je môj život, týmto smerom sa chcem pohybovať. Ďalšie luxusná vec, ktorá krásne na to nadpája, je, že máš vyťažiť najviac zo svojej výnimočnosti. Každý sme výnimoční. Ja som napríklad nechápal, že prečo výnimočnosť, čo mi to hovorí Brian Tracy, preboha, však robím toto, v tom som dobrý. To, že si dobrý v niečom, neznamená, že si v tom výnimočný. Že si nabral nejaké skúsenosti, nejaké veci, to je skvelé parádička, že niečo dokážeš robiť. Ale v tom, čo si výnimočný, to, čo ťa posúva, to, čo ťa vo vnútri teší, v tom srdci, kde úplne šalieš, keď danú činnosť robíš. To je ten stav a to je tá činnosť, v ktorej máš byť čo najviac z daného dňa. Pretože zbytočne budeš robiť činnosti, ktoré nechceš robiť, ktoré ťa trápia, nechce sa mi. Ser na ne. Ser na tie činnosti. Život je krátky, nestíhaš urobiť všetko. Fuck off, povedz. Jednoducho, nie, nestíham, nerobím. Serem na to. Idem makať. Idem makať na tom, čo je môj život, čo je moja energia, môj úsmev, moja zábava, moje. Áno, v tomto musíš byť sebecký. Nikto ti nedá viac času.
A práve preto, jasný cieľ, povedať si následky, čo je dobre, čo je zlé, čo sa stane, keď to urobím alebo neurobím, to, keď sa nič nestane, že to neurobíš, OK, vybavené. Ale toto je ten mozgový prístup, ten mindset, ktorý si musíš ty nastaviť, že áno, toto chcem robiť. Takže ak sa budeš luxusne cítiť, keď zrazu začneš konať a tie výsledky prídu a budeš naozaj mať tú zábavu, budeš naozaj mať to všetko svoje, čo ťa posúva ďalej, to, čo ťa živí, ako napríklad, bo tieto videjka ma neskutočne tešia natáčať ich a nie, nebudem ich robiť. Práve, že ja chcem ich robiť, pretože tu žijem. Toto ma teší, ukázať ti, že áno, aj táto knižka ti dopomôže k tomu, ako sa dostať ďalej, ako sa posunúť. A práve ďalší bod je presne ten, ktorý ručím za to, že ti uberá najviac času. Skúšal si sa zamyslieť, koľko presedíš nad Facebookom, chatmi, pokecmi, badu a ja neviem ešte, jakými hovadinami, alebo vôbec len vyťukávaním na mobile, vibrovaním, vibrovaním, podobnými hltačmi času, lebo komunikuješ. Ale čo z toho máš? Žiješ tým, že komunikuješ? Že ťukáš do toho? Ale David, ja si vybavujem rande, ja riešim toto, ja riešim tamto, hento. Si si istý? Si si naozaj istý, že bez tejto internetovej komunikácie, ktorú robíš dennodenne, koľko otváraš mailov, koľko otváraš správ, kde musíš odpisovať všetko, nechávaš sa zahltiť. Ja to pociťujem sám u seba, kde musím si naozaj stanoviť čas, kedy budem pozerať maily, aby som nerozmýšľal stále, ešte musím pozerať maily, ešte musím vyriešiť niečo, ešte mi toto chýba, bože, teraz mi tento písal. Uvoľni tú hlavu, pretože venujem sa tým činnostiam, ktoré naozaj stoja za to. A presne keď si už tie činnosti vybereš, tak táto knižka ti k tomu dopomôže, ako ich uskutočniť. Lebo ja viem, je to ťažké, jak furt hovorím, osobnostný rast je to najťažšie, čo máš pred sebou. Pretože ostávaš v tom aj tak sám, musíš makať tvrdšie ako kedykoľvek predtým a vystupovať mimo svojej komfortnej zóny. Ja som sa naučil milovať vystúpiť mimo svojej komfortnej zóny, pretože jedine tam rastiem. A ručím ti za to, že aj ty rastieš len mimo komfortnej zóny. Tam získavaš skúsenosti, ktoré ti dajú tú zábavu, ten smer, ten život, ktorý naozaj reálne chceš, pretože ten tvoj vysnívaný život nie je v komfortnej zóne. Takže toto bola knižka Brian Tracy, Najprv zjedzte žabu. Absolútne odporúčam, ak chceš sa dostať do toho rýchlejšieho systému, či už v zamestnaní, alebo aj v živote, ako urobiť viac. A do budúceho týždňa dávam zase znova dve luxusné knižky na výber, a to je 50 tajemství presvedčovaní Robert Cialdini, absolútna pecka, to je, nazvime to, je to trošku vicuc z jeho plnohodnotnej knihy Vplyv po slovensky. Bol to totálny bestseller, tu už mám prečítanú. Toto je taká redukovaná verzia, ktorá sa dá využiť pre všetkých, ktorí majú menej času. Keď nestíhaš čítať tú žabu. Alebo topinečka z topinečiek, 4-hodinový pracovný týden. Aj v slovenčine by to malo byť. Timothy Ferris, absolútne mega motivačný chlapík, ktorému, keby som sa mohol s ním stretnúť, ak sa rej dám ruku a ja práve vajko, hej? Lebo naozaj, toto je pán. A táto knižka, alebo táto, môže byť súčasťou tvojho repertoáru, a respektíve mojich videok, už v budúci týždeň. Čiže pod komentár napísať, akú knižku chceš, lajkni, subscribe-ni, samozrejme posun túto referenciu ďalej, pretože aj ostatným ľuďom sa môže hodiť to, čo sa hodilo tebe. Vyber si a vidíme sa zase znova v Alfa knižnici budúci týždeň. Dosť, ideme čítať, ideme makať. Peace out.